Všetci. Vítam vás v kreatívnom okienku. Dneska sa naučíme jednoduché origami, bude to pohárek. A môžete ho vidieť na tomto plánku. Tak, začíname s obyčajným papierom, treba môžete si zobrať zelený papier. Začiatok bude takýto, že si ohneme a udeláme štvorec. Takto si ho ohneme. Skúšime správne do prsty. No, a teď máme štvorec, dostal nám takýto obdélník a tento si ostrihneme pomocou nůžek. Tak, máme štvorec a tento obdélník budeme potrebovať, až to vyhodíme. Uděláme si trojuholník, takže máme taký trojuholník. Ohneme jednu stranu, tak aby sme to mali v rovine. Takže takto. A ohneme aj druhou stranu rovnakým spôsobom, iba na druhou stranu. Tak. Super. A teď trhneme vrch z jednej strany a vrch z druhej strany. Keľímek je hotový. Môžete si do tohto keľímku dať napríklad kuličky, alebo treba si nejaké hranolky, alebo nejaké iné jedlo. A v ďalšom videu si ukážeme aj nejaké ďalšie origami, napríklad tieto zvieratka. Uvidíme sa v ďalšom videu.